Majú slúžiť ako centrá pre kultúrne aktivity, no ich dokončenie sa odsúva na neskôr. Reč je o starej krytej plavárni a kasárniach, ktoré Metropola Východu prerába v súlade s prípravou projektu Európske hlavné mesto kultúry 2013. Podľa samosprávy omeškanie prípravu programov neohrozí. Pozeráte sa na vizualizáciu, ako by mali v januári vyzerať bývalá košická plaváreň, z ktorej bude kunsthále a niekdajšie kasárne, kde vznikne kultúrpark. V oboch prípadoch ide o najväčšie rekonštrukcie budov za posledné roky v Košiciach, ktoré samospráva zabezpečuje. Toto je však realita, ktorá napovedá, že termín sa dodržať nepodarí. Zanedbané kasárne podľa mesta skrývali nepríjemné prekvapenia. Išlo o nevybuchnutú muníciu z druhej svetovej vojny a zároveň aj o nezakreslené plynárenské potrubia. V prípade plavárne mesto zaskočili jej skutočný technický stav, údajne hrozilo zrútenie budovy. Išlo o zásadný problém so statikou budovy, ktorý spôsobil meškanie stavebníka o 2 až 3 mesiace. Košice preto požiadali Ministerstvo kultúry o predĺženie termínu dokončenia. To tvrdí, že meškanie čerpanie európskych fondov neohrozí. Európska komisia takisto predbežne súhlasí s posunutím termínu ukončenia investičných projektov, pokiaľ ide o kultúrpark, aj takisto kunsthalle. Plaváreň by mala byť hotová do konca apríla a kasárne o mesiac neskôr. 3 výnimočné koncerty prináša do Košíc medzinárodný projekt pod názvom Hudba medzi východom a západom. Ten prvý patril dvojici hudobníkov pochádzajúcich z Košíc, ktorí však v súčasnosti žijú a pôsobia v Prahe. Mladý husľový virtuóz Miroslav Ambrož si pre svojich rodákov zvolil Mendelssohnov koncert pre husle a orchester E-moll. Je to pre mňa jeden z najobľúbenejších koncertov kvôli svojej lyričnosti, aj technickým pasážam a zároveň je to pre mňa aj výzva, lebo sa hovorí, že to je jeden z najťažších koncertov na intonáciu pre huslistu. Diela hudobného skladateľa Juraja Fila sa poznajú viac vo svete ako doma a tak si košické publikum vypočulo v slovenskej premiére jeho 3. symfóniu Dokonané stvorenie v podaní štátnej filharmónie Košice pod taktovkou Zbinka Müllera. Symfónia trvá 40 minút, je to s recitátorom, ktorý usmerňuje chod myšlienok, ktorý občas do toho vstupuje a ako navádza toho poslucháča, že kade sa vyvíja ten hudobný prúd. Poprvé tá symfónia bola uvedená Českou filharmóniou v Rudolfíne 2009 a ja som veľmi šťastný, že teraz to môžem predviesť v Košiciach. Buď svetlo! Do konca mesiaca odznejú v Košickom dome umenia ešte 2 atraktívne koncerty v rámci projektu Hudba medzi východom a západom. Jeden predstaví nórske ľudové piesne a druhý impresie z diel francúzskej hudby 19. a 20. storočia. Jeden z najvýznamnejších predstaviteľov súčasnej svetovej architektúry, Francúz Dominique Perrault, v minulých dňoch navštívil Košice. Vo svojej prednáške poukázal na vzťah mesta, architektúry a vody. Vodu treba chápať ako spojku medzi mestom a jeho ekonomikou. Vždy ho delí na 2 brehy, chudobnejší a bohatší. Dnes urbárny život stále viac smeruje k vode. Chcem to ukázať na Paríži, kde brehy Sény možno považovať za najväčšie bohatstvo mesta. Prednáška bola súčasťou konferencie Inovatívne mesto. Inovatívne mesto, múdre mesto, bez toho, aby začalo komunikovať s vodou, nemôže fungovať. To je jeho základná múdrosť, pochopiť, na čo je voda v tom meste. Téma voda a jej návrat do mesta je jedným z kľúčových motívov programovej časti projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Konkrétne ide o projekt s názvom Návrat vody do mesta, ktorého cieľom je naozaj u ľudí vzbudiť tú túžbu po vode. Pripravujeme takú multižánrovú 24-hodinovú performance v bývalom koryte Vojenského náhonu, keď vlastne zastavíme na 24 hodín dopravu a pripravíme ľuďom naozaj taký sociálno-rekreačno-umelecký zážitok. O týždeň vám ponúkneme zaujímavé informácie o rekonštrukcii domu svätej Alžbety Kaštieľa v Krásnej. Z dnešného vydania je to všetko. Dovidenia.